Bonjour, zdravím vás Flower 1. Dneska natáčam review servera LP Uncaj server. Inak povedané LP server. Majú tu fenomenálne stavby. Ako môžete vidieť, noč. Neviem, čo to chce byť, ale podľa mňa chce toho zombíka odhodiť. To je proste fenomenálne. Sú tu ešte ďalšia stavba, ktorá sa mi nevyrenderovala poriadne zatiaľ. Alebo ju odstránili. Nie, je tu. Že tu môžete vidieť ako pravdepodobne Spartan, lebo tu je napísané, že this is Linkin Park. Tak to mi nevyšlo, nevadí. Tak toto je vlastne Spartan, ktorý skače na zombíka. Chcel sejmoť pravdepodobne ironovým mečom. Takže všetko, toto je jedna z fenomenálnych stavieb. Potom sú tam hodiny. A čo sa mi veľmi páči na tomto serveri, takzvaný Chinatown, ktorý vám ukážem, kde mám aj barák. Proste nie je to taký Chinatown ako na ostatných serveroch, že proste máte tam obyčajné budovy. Ale tuto máte také tie staročínske tie budovy, ako môžete vidieť. Každý má barák, ktorý, ako môžete vidieť, sú vyvinutá krajina a majú mnoho moderných vecí. Môj barák má už elektricko-detektorové dvere. Tak keď vstúpite na pressure plate, tak sa vám otvoria dvere. Musíte behnúť. Tu mám truhličku, pár vecičiek, ktoré mi tu nechal Danes. Toto je lift up. Takže tu je poschodie druhé. Som si prebúral stenu. Som na burke našiel, len teraz. Že je to kruté. Je to aj free enchanting table, čo bude je tu taká vysoká väža. Tu neviem, čo chce byť. Taká vysoká väža. A čo mám zaujímavé, bolo námestie. Táto sa nám ešte nevyrenderovalo. A myslím si, že tu, áno, tu bude veľký čínsky drak, ktorého onedlho uvidíte, ak sa vyrenderuje. Takže, jo. Renderovanie pomôže vždy, keď prídete bližšie. Takže pozrieme sa na to zďaleka. Tu je napísané Chinatown. To je taký pekný drak z vlny, čo sa mi tiež vidí. Takže budem si tu skúšať nový barák. Bol som vlodiť tu s kamošom. Akurát som na väzu mi ho odstránil. Takže som si im nerátal. Ale každopádne dobrý server. Okrem Chinatown tu je ešte nejaký town, ktorý som ešte nevidel. Ale ja chcem 3 city. Ja chcem 3. Doriči. Tak toto som nechcel. Takže zdá sa, že s game modom v Chinatowne už chodiť nebudem. Takže idem radšej preč. Možno tu vidíte Dinus Online High. A akože sa volá ten server. Jo, nebudem ho to reklamovať, hlavne, že ja viem. Na jednom serveri, kde hral aj Uncaj, aj Danes, aj všetci, aj ja. Mali sme tam všetci aj práva, a potom nám zrazu zmizli. Takže to je server, na ktorom by ste si určite mali zahrať. Jednou nevýhodou je, že je to hamači server, ktorý sa musíte pripájať cez hamači
ale je bez lagov väčšinou. Iba ak už veľmi také tie obdobia sú, keď je tu veľmi tak tedy je to tak. To je kasíno. Zapomeň vybrať hlínu ze skela. Máme štart. A to akože malo byť čo? Som nikdy nechápal, že čo to je. Teraz asi zistím. Ani keď to zistím. Ja som vyhral Diamond! Takže je tu asi lootovacia mašina. Takže pokud svietí, môžeme hrať. Teraz dám štart. Pozrieme sa na výhru. Čo som vyhral? Ak mi pripláva dačo, tak som niečo vyhral, ak nie, tak nie. Tak nič, tak... Toto by hádam bolo všetko. Ešte, že hlavný admin servera je Uncaj, spolumajiteľ je Danes, ja som administrátor, čo si fakt cením, bo som sa rozhodne neboli najlepšiu práva mi predsedal, takže díky Uncaj a myslím, že budeš mať vždy lepší a lepší server, ale už teraz ste perfektní, takže díky za pozornosť a čau.